A teraz si zavri oči. Zavri. Chcem ti niečo ukázať. Čo máte v tých vrecach mŕtvoly? Nie, máme tam odevy pre utečencov. Ideme na hranice. Tí to potrebujú, hej. Kamera to asi nedá. Zahráme si hru. Aký? Otázky a odpovede. Ľubíš ma? Keď ja neviem, čo je to láska. Ty sa kvôli žene vystal na školu? Nie, kvôli nie som tam bol. Odvolávam. Si kokot. Veľmi rafinované. A to nie je rafinované, to je fakt. Fakt? Ja fakt nerozumiem, čo máš za problém. Vieš čo, tak skús zavrtať vo svojej hlavičke, hej, konkrétne dnes ráno a spomen si, čo v tom telefóne máš. Odovzdajte dieťa matke. Tak dá, či bol ty chočeš. Chcem, aby prestalo prešať. Mne pani majú. V podstate čokoľvek, čo robím, robím v rámci svojich hraníc. A to, čo robím, robím... No, robím vlastne ja? Je to tvoja rodina, mne je to jedno. A vôbec, konečne sami dvaja bez dieťaťa a hádame sa. Mohla by si sa s tým už konečne zmieriť. Snažil som sa ťa zachrániť. A ty sa zabíjaš sama, nikomu nedovolíš. Nikomu nedovolíš, aby ti pomohol. Vieš, ako sa cítia tí ostatní ľudia? Keď si nasratý, tak to nezvaľuj na mňa. Ja som nasratý. Nie, lebo si strašne načený. Bože, nechoď preč, keď sa s tebou rozprávam. Pozeraj sa mi do očí, keď sa s tebou rozprávam. Pozeraj sa mi do očí, keď sa s tebou rozprávam.